Ahojte, ahojte, vítam vás v Kvôli slepka u ďalšej časti. Ja som slepka, ale slepka, áno. Som to povedal, že slepka. Na hru Evo Colony pokračujeme v kampani ďalej. A dostávame sa k týmto ľadovcom. Toto zase bude boj o prežitie a ďalšia kolónia, ktorá bude musieť fungovať hlavne na základe obchodu. Aspoň to tak vyzerá. Alebo tento nás to spravia ešte ťažšie, ani mi ten obchod neposkytnú. To je veľmi dobre včuť. No čo? Nič z toho nebude? I've been informed that you were promoted to commander. Congratulations. Hey, I was on commander. The colony here at Tanari Glacier is having a lot of problems, but don't worry. All right, I've put together a plan and I'll help guide you through it. Mm-hmm. Your colony could benefit from a few upgrades. I have a new objective that should help address. No, si na tom zle. Tam, čo sa týka toho vzduchu. Dobre. Si to pauznem a pozriem, ako vyzerá mapa. Fú, sem sa musím dostať. To už vidím, že ja sa tam proste musím dostať. Wow, takisto sem. Ako na tejto mape tu už sa dá existovať. Čo to tu je? Ale... tu je toho viac, čo sa týka pozostatkov. Máme dva cargo puty. Tak toto je... á, vlastne my sme tu, to je dobré. Tak toto je pecka. Tu sa mi bude dobre stávať. To som si síce myslel minulé, no. Dobre. Tu je bolo. Tak, ten dron potrebujem spraviť. Sú tu nešťastní chudáci. Nezamestnaní sú. Crime, to je... A upgrade, ne? Že v prvom rade tu riešime vzduch. Potom ja tu začnem riešiť aj kriminalitu. Problémy s bleskmi, hlavne. A ja nemám batérii. Je kriminalitu. Air filter. To musím upgradeovať. A ešte postaviť ten air filter. Tak. Začíná mať málo vody. Sa dá dať dobre voda. To nás celé 4. Sa mi páči. Tak. Tento air intake mám dať na trojku. Toto si dám na trojku. Čiže mám tak veľa nanitov. Čo sa týka toho blesku, to potrebujem tú batérku. Môžeme dať takto viacej od veci kľudne. Refiltrácia by bola, to by bolo. Bolo toto nič. Zatiaľ by to šlo. Water structures, aha. Potrebujem dve. Tak rovno tu to dám asi ďalšiu.
So that's it. After upgrading, finish him. Nisam mi rešio vodu. A to je jedlo. Chceš mu se zlepšit. Tak. Čo dáme? Wow, tento pelík na tom. To je dobré. Podporu máme. Prostě pár melóny, no melóny to bude problém. Toto si tiež ešte dá tak pojeno. To sa vybere, dobre. To dám. Zase nás chcel tie plesky. Tak. Zatím dobre. No power switch. Vyhráme. To stavárinu. Čo ešte stále na to nie je dobré. Stále to ešte nie je úplne dobré. A to vylepšíme. Fú, ja som sa dobre rozbehol, no ja viem. Treba táto kolónia, to potrebuje. Proste rýchle. Dobre. Trade hub, to ešte budem potrebovať. Tak, to zvýšenie miesto pre ľudí. Fúkni tam. Teďka to ide. Máme na max. Čo máme voľby? Per quality. Čo tu je problém so zvukom hlavne? Vyzerá to tak. Čo ako najväčší problém je to bude mať vzduch? Tak. Tam sa droni vymyslieť. Dobre, zatiaľ by to šlo. To je research center. Hej, to teda... Baterku si bachnem na trojku. Váhodu treba. Čo sa týka obchodu. To je tam nič. Ale potrebujeme ľudí. Osobne myslím. Alebo tie políčka skôr. To je možné. Dobre, dávaj. Už ste na tom lepšie. Ha, ja už nemám na mity. Toto je, toto je potrebujem. Ešte mi potrebujem. 16 ľudí. Sedá koľko. Sedáte. Učíme. To zostajeme len také, že candy. Už teraz. To môžem zrušiť. Potrebujem recyklovať, moc som sa rozbehol. Sťa to dobre.
Keď zvýšim, tak sa to bude stačiť. Keď nie, tak toto musím zlikvidovať. Sajko. 15 na mi toto bude. Akurát. Dobre, mám to. Vždycká 25 candy. Dúfam, že to nebude ste teraz postaviť niečo, čo som nepostavil už. No to bude všudy. Zatiaľ mi to vychádza. Ďalej. No, čo som splnil? Tam by kádlo, aha. Mine. Aha, to je. Akože postavím to niečo dostanem, že? 5 na minútu to bude stačiť. Na cestu. Tak. Keď tak to potom spojím aj lepšie. Dobre. Wow. Bolo rýchle. Shit. Toto zruším asi. Aj to nemôžem zrušiť teraz v zime. To som sprostý. Zrušíme. Koľko mi dáš na mytov, kamarád? 7. Málo. 9. Čo sa dá robiť? Čo sa za moc rozbehlo, no? Šup, šup, to, aj stop. Bzong, paráda. Super. Čo teraz? Insufficient housing. No, ty mi daj. Dobre. Tak. Malo byť fajn. To musím upgradenúť. To musím upgradenúť. Lebo tam je toho 2000. Aj to určite upgradenúte. Určite áno. Minister súhlasí. Problém. Hello, Commander. I've set the comm channel to private. Počúvam. During the mission to Azara Falls, I spoke with you regarding the security issue on the colony ship. I wanted to briefly update you on the situation. The unusual behavior has continued, and we're more convinced than ever that there's an infiltrator. We've seen several secure locations accessed without authorization, and the infiltrator has an uncanny ability to avoid our security scanners. The fact that the intruder has been able to evade detection for so long is deeply concerning. I suspect Kalandra in particular may have somehow been affected by the object she discovered during the Sandy Gulch expedition. But despite our best efforts, we've been unable to link her with any of the observed phenomena. Please pay very close attention and notify me immediately if you observe anything out of the ordinary. Už mám viac menej bonzovať. Fajn, už mám to známy to.
to spravíme takto. To recyklujeme. Tak. Postavíme. Aspoň dvojku. A jednotka bude muset stačiť. Tak. To budeme ťažiť. Ako náhle sa to postaví teda. Máme dve nanitárne, čo by malo teda dosť podľa mňa stačiť. Máme upgrade. Netrvá to dlho. Dobre. Máme sa 85 morál. Takže čo budeme tomu potrebovať? To by som mohol postaviť. Niekde. Tak. Neviem, či to pomôže, dúfam, že hej. Cannot afford. Že toto musí pracovať na 150 000%. Good cultivation, dobre. A tu pachnem ešte nejakú tú farmu. Čo je za zem? Ja, tu pristávam ľudia, že čo to za kraj? Brokolica? Áno, brokolica. Brokolica je to správna vec. Ja mám farmu na brokolicu ešte. Sa nemajú kam dostať ľudia, aj? Mal by len sa počkať. Ešte otvoríme ďalší geotermál. 4 nanitov, no. A keď tu otvoríme ďalší geotermál, tak až potom môžeme uvažovať o niečom takom, že Makodra, ktorý dáme asi si tu. A keď by som rád ešte ale takto cestu, ráme ho sem asi ten Makodra. Ako vám to ide? Musím upgradeť. Nanitárne. Dobre, nanitárne. Svetlo na tom také. 1,40 je maximum ideálne. Ja. Skončila zima, už by to malo byť v pohode, čo sa týka jedla. Má ne, neštite. Ríža, dobrý, kujnová. 3,9. Dáme to sem, myslím, že sem to tam ale predtým. Dobre. Máme zdvihnúť tú morálku. Takže ako je na tom vzduch? Alebo čo je za problém, aký je problém? Entertainment. Čiže dáme sem park. Alebo nie, dáme sem rovno retail center. Pomôže viac. Snáď. Fishing housing. Melóny. No, melóny nebudeme pestovať. Bailey, ale áno, ty si môj zlatý. Zlatý Bailey. Neviem, čo pozerám, čo to je. We take the planted. To je, my potrebujeme toto. 34 power. Nejde. Teraz som to postavil, už to začína byť zle. Mm-hmm.
čo sa týka policajtov. Teraz s nima mami tyče. Full house, šup. Žiadny old man. Tu potrebujem 100% ľudí. A great. A toto nula je... hrozné. Upgrade. Skoro 66. Keď začne zima, ja zase budem nahratý, čo? Upgrade. Upgrade. Dobrý, sú taký dobrý. Dobre. Dobre, tých 66. Postúpa to rýchlo, to je dobré. 4, 5, 6. Tak. Boom ho tam. A to teda by sme mali. Dobre, ľuďom niečo chýba. Housing field, no to bude asi problém. Sa nemajú kde ubytovávať. Až ten problém už je zažehnaný. By som bachoval research center, ale neviem či sa tam zmestí. Sice zase tiež veľa nanitov. Skúvinujeme stále asi ušívať počty. A farien. Sme mali dosť toho jedla. Keď už začína byť pomaly zima. Taký máme range, dobrý. Máme na max, toto máme na max. Sanitárne pracujú na max, hej. Jo. Nestíhajú kopať. Naplno. Fajn. A jojda, si môžeme ešte postať ďalší. Som si absolútne že nevšimol. A tu môžeme mať ešte jednu takúto mining miesto. Chcem aspoň tých 27, šup. Tak, až to tam. Ďalej pôjdeme potom sem, no. Dobre, ale ideme sa venovať tej morálke. Ako zdvihneme. Neviem, ako to chce VR center. A to potrebujem research center. A to potrebujem power, a power nájdem tu. Spotiaľ z tých spôrov nepôjdu pravým. Tak. To musím počkať. Dobre. Čo sa týka obchodu, ako sme na tom. Nie. Nie, proste. Neoplatí sa zatiaľ. Zima bude dlhá. Je to research center. No žiadny artefakt asi nikde nevidíme, že? A tu ďalšie železo. Takrát to vidím. Asi nič nebude také.
To je doma, kde si začala zima a už to je proste celé zlé. Melóny, nič, ryža. Ryža je taká všelijaká. Ulicích 7 ryže a potom je daily, toto je 11,9. Ja myslím, že to je jasné. Ustav to. Sledujem migrantov, dobre. By som mohol dať aj... Máš, čo mi treba. Ale potrebujem zvýšiť morálku. Aj tá by musia pracovať jedna radosť. Police drone hub. Entertainment, ok, blame, entertainment. Kvaj slepka and Joshua entertainment. Ale uhni, ty ma nezaujímaš, ma zaujíma toto. Toto, tak. To sú jediné moje záujmy, čo sa si myslíš. Koľko tu máme? Máme tu dosť mesta. Pre ďalších opustencov. Aj, takže entertainment. Research center. Paráda. Čo sem nedá? Aha. Ja sem už, hej. Dobre. Máme to tam takto. Máme niečo iné. Sme hovorili to VR-ko, pokiaľ sa ťaľom zmestí. 46 na to. Ešte 26 power by to žralo. To tiež dosť. Research centrum dožerie. Kde máme nekvalitný vzduch? Tu už začínáme mať zlý vzduch v gravite. No jo, už tu začína byť špatný. Nevadí. Vyšíme, napravíme. Není problém. Research center. Presne to sme chceli. Nechápem, prečo to musím vždy skúmať, ale proste zjavne to tak je. Dobre, tak začnite niečo proste, to je úplne jedno. Aktuálne potrebujem toto. Chce ešte vylepšiť. Komu. Dobre, VR centrum. Pitla. A dá sa sem. Hrám sem. Spojili sa ešte postavia. Klesá morálka. Už by mi mohla stúknuť. Teraz už to je dobré, čo sa týka entertainmentu, ne? Či? Neviem. Skladník je vylepšený. Je. A tu problém už s cestami, no. To už budem musieť proste švacnúť habitát asi. Nech to dáme zabiera. No. A dáme sem habitát. Another fort? Si už prdel. Ja si nemôžem niečo dovoliť. Prosím. Čo prvníš? To zvýšime. Co tu máme? Policajtov dosť. 26 nanitov. Čo stále to nestúpa na 80? 62 mám. Ako čo tým ľuďom tak strašne vadí? Morále. No, asi jedla, že nemám dosť. Sa zlepší ľudia. Nebojte sa nič. Stavím vám park. Pitla, ani ten sa tam nedá.
Tam sem. Tak mám párka, mám postavím všetko. Čo ma furt nelúbi. Krista. Bar grill. Farma. Šup. Čo dáme? Porn by som tu mohol dať. Čo to je rýža, sorry. Chceš dva rýže, no dám sem rýžu. To je filter, že? No. Dobre. Tak dáme expedičné. Si tu niekde spravím. Nemáš šajnu kde. To asi to nejako pachnem. Alebo sem. Je to je možnosť. To je veľké, asi to dám tu. Že sa to tam bude môcť dať, tieto kraviny. Prichádza veľa ľudí, no tak. Nemôže nás tu byť tak málo. Je zlý vzduch. Tam je zlý vzduch? Ako je to možné? Neviem, ako je to možné. Ťažiť sa ťaží. Nanitovať sa nanituje. Máme si tu prvnú nanity, hej. Tu si môžem postaviť ďalšiu nanitáren. To bude pecka. Pachnem asi tu. Šup. Tak. Asi sem. Semka. No. Skúsim dať niečo iné. Ja neviem čo, ale niečo proste. Osemdesiat. No ja už tu elektriku ale nejako nezvýšim. Akorát pozerám miestne okolie. Tak ho, to už sa budem musieť začať spoliehať na takýto typ energie a batérky. No. Čo ho zase niekomu vadí? Šok plno. Tak. Porobíme električku. A vyrába je to pomerne slušnou rýchlosťou. Na teší. Tak, tie baterky dáme. Dám všem rovno k tomu. Stávajú jedna radosť. Čo sa to dá proste? No počkaj. Prečo máme stále menej a menej jedla? Keď robím stále viac a viac fariem. To mi proste nedáva nejakú logiku. Tá výža. Tu môžem proste toto. No baby. 6. To sem. Fúfaj, že dobrý deň, čuli ste to? Ale nie ani zima, idem proste tak nízko. To je hnus. Dobre, potrebujem túto polisy. Keď treba, tak... Slon has sufficient power. Neviem, čo mi tým chcú povedať vývojári, ale robia. Čo to furt fadí, ty môj... Chci, že ja ti tu dám jeden intake farm, teda bože. Tak. Keď nebude stačiť, tak ja už neviem. To ti poviem, že mrzí ma to a to je tak všetko. Tak.
Tak to bude všetko, už by malo byť v poriadku. Pripravené na expedičné centrum. S tým jedlom sme proste všelijak. Ale úplne že všelijak. Raz to skáče hore, raz dole. Ty sa to nevedel rozhodnúť, že dáme tam, neviem. Bude to dobré, nebude to dobré. Výskum. Môže byť konečne niečo. Čo to vyrábame väčšinou, tento blúm? Nemocnica, ani tá sa mi sem nedá. Och bože. A sem už aj, dobre. Dám sem. Tak, dobre, poho. Bara grill som dával niekde. Chcel som ho dať sem. Ale som ho nedal ešte. Tak ho tam dám. Toto potrebujem zvýšiť. No, berte na nity na tú expedíciu, šup. To ešte pomaly bude. Čo sa to týka toho jedla, sme tak na tom špatne. Ježiš, mám nejaké dela? Christ, ja nemám nejaké dela. Tak, dobrý. Minul som tie nanity, čo som chcel, ale tak... Treba, tak treba. A že stíhajú niečo postaviť, jajajaj. Budú drahé opravy. No, vyzerá to tak zle zase. Ale to byl len taký prefuk, sa mi zdá. Ale nie v zima, to je horšie. Prilákať viacej ľudí. Dobre. Tak opäť ideme do módu šetrenia. A keď začína byť tvrdá zima a nemôžem ísť do módu šetrenia, potrebujem skleníky a Bailey. Tak. Ježiš, toto má také slabé, to som si ani nevšimol. To má slabšie. Fakt už sú silné. Táto není silná. Silná, dobre. Čo obchod? Kde to holo unit nech mi privezie teda? Nejdeme von. Brokolicu môžem dať. Zatiaľ dobre. Aj, akurát odlietajú do prčíc. Zlé to je. Moc zlé. Ja to neviem, či to vydržím s tým jedlom. Pohybuje sa to, že vraj nie spúšťam dole. Dobre, už som to poriešil.
A tu zjavne potrebujem viacej ľudí. Fajn. Expedičné centrum, šupy to presto. 137 to. Tak. Môže byť tu. Neviem teraz, čo sa týka tých energií, či to bude dobré. To len 10 zória, hej, to sa mi bude hodiť, to mi bude bolo zórium. Ok, koľko ho je? 9. Migračných imigrantov. Dobre, ale toto by som rád proste splnil konečne, len nedali sa mi, aby to stúplo. On to VR-ko nepomohlo veľa. Super, co tam konečne sa to možno tým. Asi tu potrebujem viac ľudí. Bojím teraz tej elektriky. A keď toto tam bachne, tak mi to vyskočí. Ale takže vysoko, že proste ja budem energeticky hopeless. Nejaké voľné miesto tu. Šup. Zaujímavé, prečo na tom pracuje len jeden jediný dron. Tam. No, energetický hopeless, som to zapovedal. Čo vám vadí? Jedlo. Mi vadí jedlo, proste. Že aj voda vám začne vadiť, čo? On bude. Kde je nejaká diera? On to asi sem. Nemôžu byť predsa všade, už ich mám málo. Naplňte to trošku viac, prosím. Ak sa dá. Ak sa nedá, nedá sa nič robiť. A toto musí byť na max. Jasné. Vážení pestovatelia. Ja to si môžem zvýšiť, prečo nie? No ako sme na tom s ťažbou, stále sme v pohode. Dobre, zmeníme to. Musíme exportovať toto. Robotov. Ako to pomôže. Ešte troch. Mohli by ste teda doplnáť, čo mi na to. Môžeme sa snívať, že? Či sa postavil dosť skoro teda toto. Mohol sú to asi aj skoršie. Ale potrebujem vodu. Kde je vôbec voľné miesto? Si nepotrebujeme rozširovať. 2,3, dobre.
Dáme to sem. Máme viac vody. Či stále to stavíte? Čo som tam dal? Aj policajtov. Dobre. Stavajte, no tak ďalej. Not powered. Dobre. To budú musieť dať dokupy. Tak, ešte takto to môžem rozšíriť. No. Teraz. To môžem nájsť. Myslím, že nemôžem nájsť vždy, čo hľadám. Ja toto. Určite budem potrebovať niekedy. Tak to postavím. Myslím, že som to aj blbec už nikde nepostavil. Aj to nič. Voda to sa rieši. Respektíve to sa nevyriešilo. A to pumpa to nevyrieši. No, keď je tam to málo ľudí, tak určite nie. Dobre, ale dá sa tu s tým pracovať aspoň vidíte. Ešte tu nemáte stále. Sa môžete aj upgradovať. Tak to tu dáme. Ale to voda sa nerieši. Tak si kásus, kde? Ježiš, keď to pôjde po mne, tak máš vyhne. Ja som tu dal tento fan. Kurňa fix. A vlastne to bude dobrý. Tak dáme ešte jednu pumpu. Dáme. To. To môžeme dať. Rovno vedľa. Myslím, že to bude dobrý. Stýka tohto. Dobre, môžeme ísť na expedíciu. Dobre, môžeme ísť na expedíciu. Looks like this is the source for one of the kinds of spores that have been attacking our colonies. Aha. Definitely get rid of them. Takže ja budem dosť napádaný zjavne. Dobre vedieť. Tu som už krytý. Ja tu som všade krytý, lebo tu mám ešte aj toto. Dobre. Sme na tom 100 pumpov. Ešte stále nie. Máže 43, za čo ti hrabe. To je už o niečom úplne inom. Keď sme to boli aj s vodou, že? V tých farmách netreba toľko ľudí, ani tu vlastne není toľko. Sa na toto nemám nanity, ako to je možné? Že ja na niečo nemám nanity. Ľudia nie sú takí šťastní, ako by mohli. Sa týka jedla sú vraj na tom zle. Pritom sú vlastne na tom dobre. Čo sa týka vody, sú na tom zle. To vlastne na tom budú ešte lepšie než sú teraz. Musím postaviť asi nejakú z týchto kravín. Jung. Je to Jochenk plant. Neviem, čo sú viac. Tam sú piráti. Je to jasné, že sa vrátia. Ty vole. Som upgradeol? Ja toto musím upgradenúť. Už začína byť už s jednom dobre. Za dobre teda. Ty vole, furt z toho idú tie hnusné plyny. Ale nemôžem. Môžem. Sharpstone, to je v pohode. Toto neviem, či nebudem musieť zrušiť.
ale mám taky pocit, že asi ani ne. Doufám. To je jedna obrovská cesta. Pochybuji, že stíhatě střívat všetko, jako. Mě dost prekvapilo. Ako ste na tom opravujete, čo? Musíte opravovať. Winter warning. Čo budem mať menej energie, Ja, že čo, čo, na čo ma varuješ? A ja budem mať menej energie. Dobre. A posunieme. Budeme musieť švácnuť asi outpost. Myslím osobne teda. Ešte to upgradenuté. Už ste tam na viacej ľudí, nech to je efektívnejšie. Víte, ja mám taký problém s tými ľuďmi a to kašlem proste. Ja si tam musím tam dať ďalší depot a kašlem na to. Pekne krásne to ku mne budete voziť. Rád za radom. Tak, a tu si dáme toto Dorium bomby. Je treba je s tom morálkom a tak. S čím máte pre seba problém? Morálkou. Potrebujem viacej ľudí. Si ľudí znamená viacej problémov. Hlavná to klesá, stúpa, klesá. Mám, čo tu je zač. Jeden jediný človek zase, no to je jasné. Ale poďte skúmať. Keď loď je neefektívna, ale tak sa robí, nemáme ľudí. To asi takto spojím. Tak. Dobre. S kyslíkom sme dobré. S prstom máme mať pomaly miesto. A s tým budeme dobre hneď. Tam pracuje vôbec niekto? Ne, tam nikto nepracuje, takže to môže byť úplne od veci. To je úplne od veci dáme. To tak tam dám vedľa druhé. A čo sa týka vášho krásneho zlatého srdiečka. Tak, to sa predáva. To je dobré. Čo môžem ešte? To vylepším asi. Viacej predávajú, málo predávajú sa mi tam. Bar grill. To vám pomôže? Dúfajme. Morálka. 5 ľudí už umelo. Ja 8. Komu vadí? Ježiši. Food. Proste ten food je taký strašný problém. Keď ja neviem. S vodou je ten problém. Vá. Začíná to byť kriminálka. No teď neviem, vyzeráte už v pohode. Tak ja to nechápem. Tak je tu ten kraj, či nie? Je. Trošku, ale je. Tak, to tam dáme teda. Pauza. Sme našli.
Fajn, bereme. Dobre, dámy a páni, to by bolo z tejto časti ale všetko. Dúfam, že sa vám páči a nechajte nejaký ten like, nejaký nejaký odber. My sa vidíme v ďalšej časti, kde budeme pokračovať rozširovanie tejto kolónie. Ja myslím, že som začal dosť dobre, tak dúfam, že to budeme pokračovať zatiaľ. Čaute, čaute.